Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Dnes je nedeľa 1. júla o 1. hodine ráno. Dneska sme prišli do srbského monastiera v Bočani. Tento deň bol dosť náročný, no a toto je taký prvý vlog z tohto týždňového pobytu, ktorý tu teraz trávime. Dúfam teda, že sa vám budú tieto vlogy páčiť a že vás možno nejako inšpirujú alebo duchovne posilnia. Alexej. Je pred nami. Sláva Bohu, sme došli. Tam už je to kuma. Ako ďuri spokojný? Áno, aj. Zatiaľ, môže piť. Ďakujem, sláva Bohu, sme došli. Tešíme. Dobrodružstvo nové. Ja by, pretože nebudú hlapať sa mnou, než si zákon, že došli. Ja začínam robu. Tak nešiel som štač kafe, sokovi, gazérne. Čo nás pomôcť? Nemôžem, že si musí variť v kuchyni. No, po príchode do monastiera nás prijali do prijímacej miestnosti. Po krátkom pohostení bola večerňa. Sláva Otcu, Synu i Svätému Duchu, mučeník tvoj Gospodi Leontiej, ostada mi svoje vjene sprijatelje od tebe Boga našego, i vjejem Bog lijepo svoju mučitelje izloži, sokruši demonom nevoj. Po večerni bolo krátke pohostenje, alebo večera, a po tom pohostenji nás monasi zaviedli do zahrady, v ktorej majú nejaké domáce zvieratá a porozprávali sa s nami taktiež. Ajde, slobu, nepočul dobre. Slobu, musíš nahlas povedať. Hlasnejšim. Kažim, daj sapu. Ehe, daj šo. Heli, daj šo. O, jak... Ne, vidíte,